Vážení spoluobčania, drahí holíčania, opäť po roku stojíme tu na námestí Mieru pri našom Betleheme. Betlehem spolu s vianočným stromčekom predstavujú tie základné symboly najkrajších sviatkov roku Vianoc. Určite všetci dnes cítime, že nám chýba tá pokojná vianočná atmosféra, ktorú by mal vyžarovať každý jeden Betlehem. Ale Betlehem pre všetkých ľudí dobrej vôle stelesňuje hlavne nádej a vieru v budúcnosť. Taktiež vianočný stromček, základný symbol Vianoc, je to, čo každý jeden očakáva, že pod ním nájde. Či už je to nejaké prekvapenie, alebo niečo, čo si vysníval. Hlavne tí naši najmenší. A som presvedčený, že každý jeden si tam väčší či menší darček určite nájde. Pre nás dospelých by mali byť tými najväčšími dármi hlavne zdravie, mier a práca. Tú nádej a vieru nájdeme hlavne v svojich rodinách. Nájdeme ju so svojimi najbližšími pri štedrovečernom stoli. Vážené dámy, páni, drahí spoluobčania, želám vám naozaj príjemné prežitie vianočných sviatkov a mojím vždy najväčším želaním je, aby sme tie budúce Vianoce sa opäť všetci stretli pri štedrovečernom stole v plnom zdraví. Milí holičania, vážení televízni diváci, žijeme vo svete, ktorému kráľujú rôzne značky a symboly. Keď ich niekde uvidíme, presne vieme, čo znamenajú. Počas týchto dní sú aj naše mestá a obce plné rôznych symbolov, ktoré nám pripomínajú čaro Vianoc. Vidíme na námestiach vianočné stromčeky. Ulice sú ozdobené vianočnými svetlami najrozličnejších tvarov a farieb. Každý, kto mohol, sa určite počas týchto dní rozhodol ísť k svojej rodine, k svojim najbližším. Podáva sa rybací šalát, rozbalujú sa darčeky. Všetko to berieme však tak, ako si automaticky, ako si samozrejme. Premýšľali ste niekedy nad tým, čo to všetko znamená, čo to všetko symbolizuje? Možno niekto povie, že svetlá osvetľujú tmu nášho sveta a darčeky spĺňajú naše túžby a priania. Lenže tieto symboly spĺňa svoj význam až vtedy, keď vyrozprávame a hlavne keď pochopíme vianočný príbeh. Príbeh o tom, ako po stáročia ľudia čakali Mesiáša, ktorý napokon prišiel ako najväčší dar svetu, ako svetlo, ktoré prišlo osvietiť každého človeka. Vianoce nám hovoria o tom, že najcennejším a najvzácnejším darom, ktorý sme dostali, je dieťa Ježiš, jeho pokoj a jeho láska. A tým najštedrejším darcom je Boh Otec, ktorý nám dáva seba samého vo svojom synovi. Vianoce budú mať zmysel len vtedy, keď uveríme, že dieťa Ježiš je pravý Boh. Vianoce sú darom Boha. Je správne, keď si uvedomujeme, že jedine s Bohom a v Bohu má zmysel a cieľ náš ľudský život. Prajem vám, aby všetky symboly Vianoc, ako sú štedrá večera, stromček, darčeky, rodinné stretnutia, piesne, koledy, pozdravy, účasť na bohoslužbách, či návšteva Betlehema, prehovorili o dobrote Boha, aby jeho láska a pokoj zavítali do vašich srdc a rodín. Požehnané Vianoce a šťastlivý nový rok vám prajem v mene pátrov premonštrátov z Holiča. Vážení holičania, vážení bratia a sestry, dovolte mi, aby som sa vám prihovorila slovami písma svätého, ktoré máme napísané v zjavení Jánovom v 3. kapitole 20. verši, kde čítame: Aj hľa, stojím pri dverách a klopem. Opäť tu máme vzácny a krásny čas vianočný. Jeho výnimočnosť a krásu ospevujú speváci piesňami.
básnici básňami, maliari obrazmi. Je mnoho spôsobov, ktorými môžeme vyjadriť obsah a náplň Vianoc. Záleží len na tom, čo chceme z toho nepreberného bohatstva vianočných udalostí vyzdvihnúť a zdôrazniť. My, kresťania, veriaci ľudia, počas týchto sviatkov myslíme na malého Ježiška uloženého v jasliach. On je pre nás stredobodom Vianoc. Avšak nie menej výstižný je aj obraz Písma Svätého, kde vstupuje Pán Ježiš Kristus ako vzácny hosť, túžiaci prísť k nám. Vianoce, oni vlastne predstavujú vzácnu návštevu. Na Vianoce prišiel k človeku sám Boh. Boh sa stal človekom. Táto návšteva je prejavom nekonečnej Božej lásky. Tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Táto stelesnená Božia láska v Ježiši Kristu prichádza k nám. Pán hovorí, aj hľa, stojím pri dverách a klopem. I v tieto sviatky stojí Pán, to narodené betlehemské dieťa pri dverách nášho srdca a klope. Chce prísť k nám na návštevu. Vianočné sviatky nám vždy nanovo pripomínajú, že Boh nás v Kristu chce navštíviť. On sám hovorí, aj hľa stojím pri dverách a klopem. Ponúka nám svoje spoločenstvo. V ňom nájdu smutný potešenie, hriešne odpustenie, zomierajúci večný život a spasenie. Otvorme mu dvere svojich srdc. Vážení bratia a sestry, vážení holíčania, prajem vám krásne a Pánom Bohom požehnané vianočné sviatky a hojnosť Božieho požehnania aj v novom roku 2023. Prajem vám, aby Kristus prebýval vierou vo vašich srdciach a vy, zakorenení a založení v láske, aby ste so všetkými svätými mohli vystihnúť, aká je to výška a hĺbka, šírka a dĺžka, a poznali Kristovu lásku, ktorá prevyšuje všetko poznanie, aby ste sa dali naplniť celou plnosťou Božou. Amen.